Zdravím všetkých ľudí, ktorí práve pozerajú toto video. Moje meno je Presimister a ja vás vítam pri tomto videu, kde si ideme zahrať znova GTAčko. A toto bude bohužiaľ pre niektorých šťastný diel, pre niektorých smutný diel, pretože ideme zakončiť sériu. Chcem sa dostať na letisko v Las Venturas, urobím taký maličký strih a hneď sa tam dostanem. Alebo neviete čo, kašlem na Las Venturas, kašlem na všetko. Našiel som tuto v strede polia, tuto len tak z ničoho nič objavené lietadlo. Neviem prečo, povedal som si kašlem na to. Proste mám tu lietadlo zadarmo, na čo tam kradnúť lietadla, mať hviezdy na tom letisku a také, keď tuto mám nejaké lietadlo úplne zadarmo. Nebojte sa, už som lietal niekedy na lietadle, ale to tak ani veľmi nevyzerá. A v skutočnosti som pilot. Viete, mám pilotské vyznamenanie. Tí, čo nevedia. Mňa ocenili za najlepšieho pilota na svete. No. Vypadni odtiaľto. Mamma mia, no dobre, taliančinu neviem. Dobre, tak tuto sa nám zase objavilo nové lietadlo. Teraz asi budete počuť takéto šušťanie o chvíľu, lebo ináč sa tuto nedá lietať na lietadlách. Lietal som už na lietadle, aj vo zaistnom živote, aj takto v hre. No vidíte, ako to teraz ide ľahučko. Kto by nevedel, kde sa nachádza toto lietadlo, nachádza sa tuto v tejto časti mapy. Dobre, kde mám toto tu. Dobre, vyrať, že ste ma porozumeli. Dobre, takže vidíme tuto dole taxík žltý. Potom, ak chcete, no tak urobím jeden diel, kde budem prelietavať na lietadle celú krajinu, ale to až potom. Dočkajte sa, viete čo? Počkajte si. Dobre. Takže teraz letíme na lietadle, ideme dosť rýchlo. A ja chcem... Nie. Musím uhnúť. Preď. No, dobre. Trošku života nám ostalo. Urobím strih zase, kým nájdem nejaké Dobre, nič lepšie ako toto Harry Plum som nenašiel. Toto tu je vojenská základňa. Čože mám len tak 5 hviezd? Ja nechcem. Ja nie som zlý chlapec. Videl som to vo videu, viete, ako sa dostať na vojenskú základňu. Viete? A ako sa dostať do tanku. Ale ináč, čakal som, že to bude trošku ťažšie sa dostať na túto vojenskú základňu. Pozrite sa, nič tu není. Žiadne vojenské auto tu není. Tuto vidím len vojenskú helikoptéru. A tam mi nič neurobi, samozrejme. Strieľaj. Dobre. Fíha. Užívajte si zatiaľ tanky viac. Ideme urobiť chaos trošku v meste, nie? To si aspoň myslím. Come on, CJ. Proste vychutnávajte si tank, no. Nech žije náš tankista, nech žije náš tankista. Ty si to robíš, ne? Nepáči sa ti to? No tak tu máš. Vieš čo, môžem zatiaľ na túto helikoptéru trošku si zastrieľať.
strieľaj trošku, nie, nechce sa ti. Všetko tu okolo mňa vybuchuje. Explosion! Čo to tu je? FBI to tu je dole. FBI. Polícia. Kláči tuto. Strieľajú do mňa. A nič nezmôže proti mne. A tuto ide nejaké policajné. Toto je FBI vozidlo. Vieš čo? Prosíte. Dobre. Chaos v centre mesta. Policajná naháňačka na Z24 počkaj, kde to je toto? Los Angeles je v Amerike. V Amerike, v Las Venturas, Las Vegas. Policajná naháňačka na 6. hodine, 6. úroveň. Ako tu zražam ľudí. Vybuchni. Explosion. Ja si myslím, že takáto miniatúra by aj mohla byť. Nie. No, chytila ma polícia. Ak sa vám páčilo videjko, dajte like, budem veľmi šťastný, ak vy dáte like a dajte mi odber, pretože toto video bolo veľmi namakané. Dajte mi. Ja nemôžem, pretože ma zabila polícia. Dobre, majte sa.